Tak ideme sa teraz pozrieť do bunkru, donútra, no. ako to vnútri v bunkri vyzerá. Tento tunel, tuto je vlastne hrúbka steny, to je 2,5 metra. Tu sú jedny dvere pancierové, druhé, tieto sú vzduchotesné. Perfektné. No, a tuto sú dvaja bubeníci, tam sú iba dvoje bicie. Toto je taká spoločenská miestnosť, kde sa dá posedieť, biliard je zadarmo. Tu som zváral aj takýto stolík, to je môj životopis na ňom vyzváraný. A tu mám zbierku odznakov ešte socialistických starých všelijakých. A kopec foťakov. Aj foťaky. No jasno, však fotím celý život filmom. Ako si sa vlastne o tom dozvedel, že takéto niečo sa dá v Bratislave zohnať? Hej, ja som bol predtým v Cernovke, potom som teda odtiaľ odišiel a hľadal som. Asi 3 týždne som chodil po celej Bratislave od, ja neviem, Slovnaftu cez prístav a všetko možné. A nakoniec som našiel toto, no to bolo také, že láska na prvý pohľad.